nasmerujme ich indíciou. Hlavne nech to tečie. Údržbu kože, kožených nábytkov. Ale pije sa to. Dá sa to piť. Ja si predstavím, ako ideš diava v nábytok. Náš tajný host je dáma z Českej republiky. A zvykne pri rozprávaní si zľahka olíznuť hornú peru. A hej. Tak potom sa musí poznať aj s Laurou a nejakými tigrami. A nemyslíš vážne? To bude určite. Inkognito vo štvrtok o 20:35 na Jojke.